Mesto a hokejový klub Mládež sú organizátormi 4. ročníka kurzov zameraných na korčuliarsku gramotnosť detí z mestských materských škôl. Korčuľovať sa učia hravou formou, venujú sa im tréneri HK Mládež. Každá z prihlásených škôl má po 5 bezplatných kurzov. V prípade záujmu hokejový klub zapožičiava korčule a prilby. V tomto roku sa do projektu zapojilo 175 detí zo 7 materských škôl. Na našich záberoch sú deti z 21. materskej školy na Vajanského ulici. Vďaka pravidelnému pobytu na ľade si Drobisk osvojuje ďalšiu pohybovú aktivitu. Jednotlivé kurzy potrvajú až do konca marca.